Dobrý deň. Dobrý medzinárodný deň. Dobrý medzinárodný deň detí. Dnes je 1. jún, kedy sa oslavuje v mnohých krajinách Medzinárodný deň detí. Na Slovensku sa pre informáciu slávi od roku 1952. Táto myšlienka vraj vznikla na Svetovej konferencii pre blaho detí v Ženeve v roku 1925. Na tejto konferencii zástupcovia 54 krajín schválili deklaráciu, ktorá sa zaoberala chudobou, detskou prácou, vzdelaním a inými otázkami týkajúcimi sa detí. Cieľom zavedenia tohto dňa bolo poprvé urobiť radosť deťom, po druhé poukázať na problémy týkajúce sa detí vo svete. Na Deň detí sa odporúča uľaviť od domácich prác, prípadne zrušiť zákazy, prípadne dopriať viac čokolády. Možno sa, vážení poslucháči, v duchu pousmejete alebo utvrdíte, že ani MDD nie je dôvodom, prečo by ste mali poľavovať deťom vo svojich nárokoch a pravidlách. Veď deti nám to neraz pripomenú a objasnia, kam a pokiaľ siahajú ich práva. A možno ani s tou čokoládou by sme dnes až tak nepochodili. Lebo niektoré deti jej majú kedykoľvek, nielen na MDD, dosť a možno ešte aj viac. Tak čo, budeme dnes oslavovať? Zoberieme dnes svoje deti či vnúčatá na zmrzlinu? Či do kina, do kníhkupectva? Či inak im spríjemníme spoločné chvíle? Nie, že by som chcela dnes pokaziť našu radosť, ale keď som sa nedávno rozprávala so známymi, tak u nich sa neoslavuje ani Deň matiek, ani Deň otcov. Ale na druhej strane, niekto zas oslavuje napríklad Deň spomienky na stratené ponožky, Deň drobných a hrdých, Deň biologických hodín, či kreviet v omáčke. Čiže skromný záver. Mnoho ľudí, vecí, faktov a udalostí je pre nás dôležitých až pamätihodných, ale skúsme sa dnes radovať, či veľký, či malý, či skôr alebo neskôr narodený, či drobný, či hrdý, aj z toho, že sme Božie deti. Že si nás Pán Boh, ako hovorí Izajáš, do dlaní víril. Že si nás naveky zamiloval. Na Božích rukách sú vyrité stopy z tohto stvárňovania. Mňa i teba. Nesieme na sebe stopy toho umelcového rukopisu, jednotlivých ťahov, zacielených do jedinečného a špecifického výrazu. Každý z nás sme jedinečným dielom Božím, aby sme zrkadlili Boží obraz v nás. Snáď aj to Božie srdce, silu, múdrosť, fantáziu. Apoštol Ján napísal v starobe svojim duchovným deťom, ktorí už neboli začiatočníci, ale zreli kresťania vo viere, tieto slová. Vidíte, akú lásku nám dal Otec, aby sme sa menovali dietkami Božími. A nimi sme. Teraz sme dietkami Božími a ešte nevyšlo najavo, čím budeme. Vieme, že keď vyjde najavo, jemu budeme podobní, lebo ho uvidíme takého, aký je. Sme stále v úvodzovkách len dietkami Božími, alebo sme aj dietkami tohto sveta. Ježiš prišiel na tento svet, aby nám vyjavil ešte dokonalejším spôsobom Otca. Boží syn, ktorý prebýval v nebeskej sláve, tam, kde sú tie zlaté ulice, kde sú všetci navždy živí a zdraví, kde nepotrebujú elektrinu, ako som to po tieto dni učila deti na náboženstve, ten prišiel medzi nás, aby sa stal aj synom človeka, a tak povediac aj synom tohto sveta. Aby priložil nielen svoj prst na tep tohto sveta. Aby nielen skonštatoval jeho diagnózu, že je v mnohom ohľade chorý, lačný, odsudzený. Ale aby ho ako lekár liečil, ako hostiteľ sýtil dobrými Božími darmi, tak, že kalich preteká, prišiel, aby nás privádzal na hlbinu. Aby sme prišli k sebe, a k príčetnosti. Tomáš Akvínsky povedal okrem iného jednu dôležitú myšlienku. Ten najväčší skutok lásky, ktorý môžeme urobiť druhému, je viesť ho k pravde. A to nie je jednoduché.
Lebo aj my sme ľudia neraz ješitní, malicherní, ctižiadostiví, ktorí sa nepoddávajú len Božiemu duchu. Ale sme neraz aj príbytkom tých horších siedmých duchov, ktoré priviedol ten prvý zlý duch. Ako o tom hovorí Pán Ježiš v podobenstve o nečistom duchu. Apoštol Ján popri tých mnohých krásnych osloveniach dietky rozvíja, čo všetko to znamená, čo všetko to obnáša, že sme dietky Božie. Píše, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom. A víťazstvo, ktoré premohlo svet, je naša viera. Chceš byť víťaz? Chceš v živote víťaziť? Na to nepotrebuješ PlayStation 5, aby si si v partii užil víťazstvo. Aj keď aj to má v sebe adrenalín, ktorému neodolajú nielen deti, ale aj po niektorí dospelí. Byť víťazom v Božích bitkách je viac, lebo to prináša so sebou radosť, ktorá je stála. Pokoj, ktorý tento svet nepozná. A adrenalín, o ktorom tento svet nemá ani potuchy. Pán Ježiš svojim učeníkom a tým aj učeníkom všetkých čias odkázal, ako mňa miloval Otec a ja som miloval vás. Zostaňte v mojej láske. Zostať v Božej láske by sme mali nie preto, že sa to patrí, ale preto, že On prvý miloval nás. Keď v ňom budeme zostávať, možno potom ľahšie rozlúštime tie milostné dopisy, ktoré nám zanecháva v kráse prírody alebo v hĺbke priateľstva a vzťahov medzi ľuďmi. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Bože náš Oče, bez Tvojej lásky sme ako zoschnutá vetvička. Keď už však príjmame, otváraš nám oči a ukazuješ nám, že v Tvojom prikázaní je obsiahnutá veľká radosť zo života. Ďakujeme, že sme Tebou milovaní a prosíme, dávaj tiež skrze nás poznať Tvoju lásku všetkým, ktorí vidia len úhor a bodľačie. Amen. Keď nám žiari slnka svieti.